Tak keď už máme cesto hotové, rozdelené na 4 časti a v chladničke, aby aspoň 3 hodiny stálo to cesto, tak toto vypadá. Ešte si ho odložím, pretože som zabudol namastiť plech. Keď je nový, neprilnavý, tak ho ani netreba mastiť. Že tento je už zničený a už štvrtú pizzu robím. Takže tá dávka, tie ingrediencie, to je na 4 takéto pice. 4-krát takýto plech. Takže teraz natiahneme to cesto. To som nazval najskôr, že pizza čaplák. Bude to taká hudobnícka pizza, pretože dneska je sobota a sme doma. Postup je úplne jednoduchý. Takto si to roztiahneme pekne už po kraj. Keby sme mali dierku náhodou, tak takto si to spojíme. Načrieme do chladničky, kde máme odložené, zarobené tajné ingrediencie. To je takéto niečo. Môže byť kečup. Tu je kečup, aby to bolo rozriedené a z jedného obchodu na 4 písmena je tam taký pretlak, taký hustý, tak som ho zriedil ešte kečupom obyčajným a samozrejme oregano a chcete cesnak, trošku oleja zmiešať. A teraz to natrieme. Toto je už 4. pizza vlastne z tej dávky. Už sme sa najedli všetci. V podstate. Je toho dosť. Tá jedna dávka, čo ste videli, tak minimálne teda 3 hodiny, aby to kyslo v chladničke. A môže tam byť aj 2 dní. Vydrží to cesto v sáčku, aby sa zase nevysušilo. A jedno cesto potom zhruba na 4 časti sa to delí a jedna časť teda vychádza nejakých okolo 260 gramov. Takže toto je dávka 260 gramov. Jedna zo 4 píc. Takže tak. Teraz syr nastrúhaný na takomto strúžiku. Keď chcete mať dobrú pizzu čaplák alebo túto hudobnícku pizzu, tak musíte dodržať tento postup. Hlavne tento postup, tento prvý postup tých vecí, ktoré tam dávam. A už po syre v podstate by mala ísť teda šunka, také niečo, šunka. Ak nemôžete šunku, nechcete šunku, tak potom ostatné.
rozprávka, detičky sú najedené. Manželka je najedená, aj ocko. Takto šunku. Si na takéto tenučké nedávam hrubé. Je to chutnejšie. Takže takto. No a teraz podľa potreby, čo vy chcete. Dneska sme sa rozhodli, že s cibulkou je naozaj dobrá. Dáme cibulku. Takže rozohrajeme si aj rúru. Ja dávam na plné, to je 250 stupňov. Na nejakých 12-13 minút podľa potreby, treba to sledovať. V polovičke otáčam plech. To je cibulka. A hríby samozrejme. Deti napríklad nechcú hríby, to je už, teraz je to už jedno, čo tam dáte podľa chuti. Či tam dáte aj tuniaka namiesto šunky, kukuricu a tak ďalej. Je to na vás. Toto je tenučká pizza, vlastne tenučká, ale je šťavnatá. Aj keď to cesto je také chrumkavé, také tenké, môže byť aj trošku viac upečené, niekedy trošku o minútu necháte viacej, ale aj tak je ona šťavnatá, pretože je bohate ozdobená, nie ozdobená, ale je tam tých vecí veľa. Ono sa to pekne tak spečie dohromady. Je naozaj chutná. Sú všelijaké pizze, ale toto je jedinečná hudobnícka pizza, ktorú uznáva celá rodina, včetne detí, že ocko robí najlepšiu pizzu. Za to každému ďakujem, že mi pribudla aj takáto robota občas. Ale s radosťou mám z toho aspoň radosť. Manželke ešte pridáme treba klobásku. Trošku. Neviem koľko. Asi len takto. Sem tam. Ono to je teraz také nakopčené, na kope. Ale hovorím, on sa to spečie pekne dohromady. No a teraz tú pizzu môžeme vložiť už do predhriatej rúry. Máme rúru predhriatú. Tak poďme na to. Výborne. Nastavíme si nejakých 12-13 minút, zvykneme. To treba si odsledovať, tak po 6 minútach ju otočím. No, pizzu máme hotovú. Výborne. Vyťahneme, aby nám kraje nezhoreli. Výborne.
Tak teraz je pokrájaná.